Máme tu piatoček 14:00 a čo robíme my o 2:00 po obede v Gardéone v piatok? Akože... Poďte sa s nami pozrieť. Behajú tu zdvižky, ale dnes sa tu robí niečo úplne iné ako zvyčajne. Máme tu kolotoče, grafity, sprejerov, akože zaujímavé. Prichádzame k miestu činu. Ja už vidím tie kolotoče, jak sa tam hýbu. Podľa mňa toto bude asi najkrajšia maľba, čo máme medzi našimi všetkými maľbami, logami a stavbami, čo sa nachádzajú v Gardéone, a myslím si, že budeme to tu krásne skrášľovať. Takže čo robíme my v piatok v Gardéone? Sprejujeme steny. Budeme mať krásny nový nadpis Gardéone cez celú skladovú halu. To bude radosť chodiť do roboty. Sa budú všetci tešiť. To sú tie kolotoče. To sú tie kolotoče. A tu už sú naši umelci. Čaute. Veľmi pekné. Máme o pár dní neskôr a poďte sa so mnou pozrieť na finálny výsledok. Za mnou už môžete vidieť finálny výsledok. Za grafity ďakujeme Šuterovi a Amande, ich Instagramy budete mať označené v popise videa.